A dnes si porozprávame o tom, prečo investovať do klimatizácie. Klimatizácia ako taká má celoročné využitie. Klimatizácia vám vyčistí okolitý vzduch od prachových častíc. Milí diváci, dovolte mi, aby som vás privítal na našom novom showroome spoločnosti Voltair a dnes si porozprávame o tom, prečo investovať do klimatizácie. Klimatizácie sa dneska nestávajú luxusom našich domácností, ale stávajú sa už bežnou súčasťou. Klimatizácia dneska nie je finančne náročná. Podľa toho samozrejme, ktorý typ klimatizácie alebo od ktorého výrobcu si danú klimatizáciu vyberiete. Ak ešte váhate, či sa rozhodnúť pre klimatizáciu áno alebo nie, poviem vám pár dôvodov, ktoré vás vo vašom rozhodovaní uistia, že klimatizácia je ten správny dôvod, prečo si ju vybrať. Takže poprvé, klimatizácia vám dneska nie len príjemne vychladí v lete vaše vnútorné prostredie, ale dnešné moderné klimatizácie ponúkajú aj možnosť vykurovania. Klimatizácia ako taká má celoročné využitie, kde si hlavne počas prechodného obdobia vy viete klimatizáciou daný priestor dokúriť a nemusíte následne spúšťať kúrenie v celom svojom objeme a táto klimatizácia vám poslúži vlastne hlavne v prechodných obdobiach ako doplnok vykurovania. A samozrejme výhodou je aj rýchlosť nábehu tohto systému. Keď spustíte normálne vykurovanie, tak to chvíľku trvá, kým sa celý systém spustí a priestor sa ohreje, kdežto pri klimatizácii cítite to teplo v podstate okamžite alebo ten vykurovací výkon okamžite. Bod číslo 2 je zdravšie vnútorné prostredie. Väčšina dnešných moderných klimatizácií je vybavená špeciálnymi filtrami, ktoré filtrujú okolitý vzduch, čiže vám ho čistia. Niektoré moderné klimatizácie alebo klimatizácie tých vyšších tried sú dokonca vybavené aj ionizačnými filtrami, ktoré vám očisťujú daný priestor v podstate od nežiaducich baktérií a ostatných záležitostí. Dnešné klimatizácie vedia vyčistiť ten vzduch takmer na 99%. A ako najdôležitejšie je to, že klimatizácia vám vyčistí okolitý vzduch od prachových častíc. Bod číslo 3 je, že klimatizácia ako taká vám zvyšuje hodnotu nehnuteľnosti o 5 až 10%. Pri následnom predaji, respektíve pri prenajme tejto nehnuteľnosti. Bod číslo 4. Dnešné moderné klimatizácie už nie sú energetickým strašiakom. Dneska sa bežne používajú klimatizácie v triedách A++, a respektíve A+++, čiže až 3+. Čiže nie sú náročné na elektrickú energiu a vzhľadom na to, že klimatizácia využíva funkciu aj tepelného čerpadla, kde máme rôzne COP, respektíve energetickú účinnosť, čiže príkon do klimatizácie, respektíve v porovnaní s výkonom je možno štvornásobný. Čiže poviem príklad, keď máme príkon 50 W, dokáže nám klimatizácia v podstate vyprodukovať výkon pri COP 4 až 4 krát väčší, čiže okolo 200 W. A poviem to aj jednoduchšie, ak by ste chceli rovnaký tepelný výkon dosiahnuť elektrickým radiátorom, pri klimatizácii máte ten energetický príkon 4 krát menší ako pri elektrickom radiátore. Bod číslo 5. Dnešné moderné klimatizácie môžeme ovládať na diaľku pomocou aplikácií. Po ceste domov si vieme klimatizáciu zapnúť a domov prídeme už do príjemne vychladeného interiéru. V podstate klimatizácie dneska nie sú len doménou ofisov alebo kancelárií ako takých, ale klimatizácia je vhodná takisto aj do moderných domácností. Veľa firiem preferuje home office ako taký. Čiže pracovníci pracujú z domu a počas letných mesiacov pre skvalitnenie toho pracovného prostredia aj doma je vhodné mať klimatizáciu a používať ju vlastne pri svojom pracovnom výkone.
Ak teda máte ešte nejaké otázky alebo sa chcete niečo dozvedieť ohľadne klimatizácií, sledujte nás na našom kanále, respektíve nás navštívte v našom novom showroome na Robotníckej ulici v Martine.